Ja som prišla o slova. Skús písmenka. Ja už mám dosť a končím. Ja tiež. Toto je už moc. Vyzerajú to ako rozmočené pyrohy. No ale ani toto opäť neuznali, že je to krásne. Doma si čo myslíte? Ona si vážne zase robí srandu, ona si vážne, alebo ja neviem. Ona podľa mňa teraz ešte donesie niečo ďalšie a ja poviem, že to bol len vtip. Vôbec som nechápala, o akej srande oni rozprávajú. O tejto. To nie je sranda, to je holandský dezert. Jakože ja fakt nedávam toto, čo tu ona dáva. Vôbec gastronómia, urazila si ju teraz, sorry. Holandsko by nás vykázalo. Možno chuť nás presvedčí o niečom inom, ale nedávam tomu šance. Ale takto to podávajú v Amsterdame. Bojím sa do toho pustiť. Ja nemôžem robiť opäť tiramisu alebo nejaké pudingy. No opäť som chcela byť originálna. Originálna chuť si vyžaduje aj originálne reakcie. Pardon, prepáčte, ale toto je strašné. To je ako rozmočené vo vode. Je to strašne nechutné. Ešte, že sa vulgárne nevyjadrujem, lebo toto vypadali tie najhoršie slova. Povedz aspoň prvé písmeno a stop. Ja sa ospravedlňujem, ale tak ja končím. To je váš problém. Chutí to tak, ako to vyzerá. Toto bolo niečo strašné. Ty si sa hrála na takú hviezdu a potom mi tu dáš rozmočený lievanec precukrený. Však ja dostanem cukrovku z tohto, vieš čo? Ale vieš čo, ja si aj verím, že som hviezda. Ja o tom nepochybujem. Ponúkla, bolo chutné. My sme zlí, ona je dobrá a stále to tak bude. A dezert je dobrý alebo zlý? Neviem, ale stále to tak bude. Keby si mi tam dala psie granule, tak tie zjem skôr jak toto. Vôbec som to nečakala, že niečo také zažijem, nakoľko som sa na to s láskou dlho pripravovala. Ozaj to je hamba. Ja som není žiadny kuchár ani nič, ani sa nejdem hrať na žiadneho kuchára, alebo na nejakého Gordona Ramsayho. To maslo sa tam vsiaklo. Toto vsiaklo sa zbada slepý a poví, že to žrať nebude. Sorry. Sklamala aj tam úplne. Jedine, čo som tam cítil, rozmočená múka a veľa cukru. Takže si odhalil aspoň dve zložky, z ktorých sa skladá dezert. No v Amsterdame si takíto mladí ľudia, ako ste, vy na tom veľmi pochutili. Mladí ľudia v Amsterdame, keď budeš v Amsterdame, ale, tak vtedy sa tým obraňujú. Ale asi to robia tak, jak v Amsterdame, ty si to urobila, ale nové zamky. Po tomto, čo dneska predviedla, ako buď mala držať hubu a mala byť so všetkými kamarátka, alebo keby bola múdra, tak nás medzi sebou rozvadí. Za mňa ináč jediné pozitívum, ja som si myslela, že budeš naša najväčšia konkurencia, takže díky! Yes. Možno, keď pán Boh dá, tak akože mám reálne šancu na výhru. Čo som si teda prisahám do dnešného dňa, absolútne nemyslela. Ja vám ďakujem za vaše hodnotenia, za vaše urážky. Aj my tebe. Ale vážim si vašu úprimnosť. No, ja už by som to ukončila. Fuj, nestačilo. Najhoršie jedlo, najhorší dezert, najhorší celý večer dnešného týždňa. Takže, decka, logicky sa zajtra vidíme v Bratislave. Vítajú vás paštikári. Zajtra najlepšie navarím ja. Nikola je môj najväčší konkurent tohto týždňa. A obava za toho, čo bude zajtra na tanieri. Myslím si, že Nikol zajtra neprekvapí. Ja to idem zajtra rozbiť. Tešíme sa. Tešíme sa, super. Ja som so svojím večerom veľmi spokojná. A to, že to nevyšlo, za to nemôžem. No ja mám z tohto večera úplne nulový pocit. Vytočený, hladný, idem domov. Ešte nechoď, ešte sa spoločne pozrime na to, čo si dnes nezjedol. A body treba ešte dať. Netreba, ale mali by sme, nech to vyhodnotíme. Dlho sme nehovorili, že padlo súmrak. Myslím, že teraz padne súmrak aj na Ivetkino bodové konto. Ivete, za dnešný večer dávam 2 body. A body jej strhávam za chaotické prestieranie, kde sa nič k ničomu nehodilo. Za riedku polievku a kupovaný bochník. Za hlavné jedlo, kde meso bolo absolútne vysušené, ak sa to teda mesom vôbec dalo nazvať. Za zemiak, ktorý bol len uvarený, neosolený a úplne taký holý. A za dezert, ktorý bol absolútne nechutný. Ivete dávam za dnešný večer 3 body. Body je strhávam za prestieranie, kde mala miesto kvetom kríky na stole, za nedopečený bochník polievke, za malú porciu hlavného vchodu, za suché meso, neuchutený zemiak a príliš cesnakový dressing a za dezert, ktorý bol úplný kúser.
I viete, za dnešný večer dávam 2 body a body jej strhávam za otrasne príšerne prestretý stôl, za špinavý príbor, za polievku, ktorá mi vôbec nechutila, za malú porciu hlavného jedla so suchými rebierkami, za uvarený, nedochutený zemiak a za rozmočené lievance, ktoré sa nedajú nazvať ani dezertom. Takže Ivetke za dnešný večer dávam 5 bodov. Body strhávam určite za prestieranie, to bola jedna katastrofa. Najlepšie, čo bolo na tom stole, bol ten obrus. Za rebrá, ktoré boli totálne suché a bolo tam málo mesa. Takisto za prílohu, za mňa absolútne nepochopená. A tiež za dezert, absolútne nechutný. A výsledkom je 12.